už ide, pripravte sa! Teda narodeniny, všetci na mňa zabudli, nikto mi ani SMS-ku nenapísal, ani pohľadnicu mi neposlal, ani tortu mi nikto neurobil. Všetko najlepšie k narodeninám! Kamaráti, čo vy ste na mňa nezabudli? No to je také máme nebo. A toto je pre teba. Pre mňa? Dajte. Áno. Som teda zvedavá. Bábika, fiolky, fialky, to je moja obľúbená rozprávka. Kamaráti, a my vás dnes o fiolke, fialke zahráme. Fiolka, fialka je malé dievčatko Ktorá žije na planéte Palete, v krajine kolór v dedinke Purplín. a v záhradke testuje fialovú farbu. Kamaráti, čo všetko môže byť fialové? Fialka, jasné, to sa počíta. Modrina. Prosím? Modrina. Modrina, paráda. Taká veľká modrina fialová. A čo ešte môže byť fialové? Ličko, píšťalka. Čo ešte? Šťapka, farba. Balón, paráda. Koľko fialových vecí. Ale Barborka, ty si neodbavila celý darček. Pozri, ešte je tu aj Bielkin kamarát bez indigo.